vám niekto niekedy navrhne zahrať si túto výťahovú hru, nikdy nesúhlaste. Všetko je o tom, že pri určitej kombinácii čísiel vo výťahu sa dostanete do iného sveta, kvázi paralelného sveta. Musíte začať na 13. poschodí, potom stlačíte sedmičku, výťah sa zastaví na sedmičke, potom stlačíte štvorku, výťah sa zastaví na štvorke a tak ďalej. Jednoducho kombinácia čísiel, teraz tu máte niekde na obrazovke. A už po dokončení tejto kombinácii do výťahu vstúpi žena. A za žiadnych okolností nesmiete s ňou rozprávať. Nikto nevie, čo sa stalo s ľuďmi, ktorí s ňou rozprávali, asi preto, že tí ľudia už neexistujú. Proste jednoducho je to, že zakázané a zakázané. Dokonca na ňu ani nesmiete pozrieť. Ak prejdete touto skúškou, tak výťah sa začne pohynať nahor a vy sa dostanete do paralelného sveta. Ale môže sa stať, že výťah vás kvázi nepríjme a vtedy začne klesať nadol. V tomto prípade proste musíte okamžite z tohto výťahu vystúpiť a ďalej už nič neriešiť. A ešte jedno veľmi dôležité pravidlo, do výťahu musíte vstupovať sami. A do komentárov mi napíšte, či ste tú hru už niekedy hrávali a ako to dopadlo a v jednom prípade nikdy neodporúčam toto hrať.